Takže vítam vás v našej videovizitke. Tutaj mali Franky. Mali Franky. Ahoj, Bielka. A akčný morsík, no Braňo. A malá Putka. Ahoj, Putka, pozdrav sa. Wolfina. Wolfinka, malá. No, ukáž sa, ty nezbeda. Pozri. Ja som malý Fok. Všetci sú aký mokrí. A toto je malý morsík. Malý moržík. No a teraz si dáme byť obreh. Rýchlo. Poďte. Hej, poď. No poďte. Poďte, Štenitka. Štenitka, poďte. Poďte. No Štenitka, poďte. Ale aj zvyšné. Poďte, opice. Putka, poď. Ľuľa, poď. Ľuľa. Poď, Ľuli. Ľuli, poď. Poď, Ľuli. Poďte. Poďte, Bielka. Poďte, poď. Morži. Poď. No poď, Moržika. No poď. Poď, Morži. Moržiča, poď ku maminke, Moržiča. Poď. Čo je? Ale vy môžete zase